Čau, zdravím vás Vegino, úplne zlej nálade, ale ne, jasne, že vás zdraví Vegino, úplne dobrej nálade. Takže v dnešnom videu si ukážeme, ako si urobiť intro bez pomoci nejakých programov. Takže otvoríme si stránku flixpress.com a tu sa vlastne zaregistrujete, keďže ja už tu zaregistrovaný som. Tak dám login, dám si 13. Toto je to, čo som urobil. Vlastne si taký účet, iba tak narýchlo. Dám heslo. Takto to môžete aj vedieť potom, aby ste si vy mohli stiahnuť, keby vám tu nejde, lebo ja už som si to robil na 5. krát ten účet. Takže tu sme takto, toto si vôbec nevšímajte. Ale tu dáte free templates. Takto, jak ste tu. Tak tu máte vlastne 9 intier. A ja si vyberiem napríklad toto tu. Odklikneme to. Takto. Vlastne tu vidíte, jak to intro ide. Potom tu keby niečo, no teraz dáme ďalej, že next. Dáme confirm, customize now. Takto sme tu. No, takže asi verím akože farbu tých čiarok a toto bude modrá. Táto topline, to je to short text je. Tam napíšeme, že Vegino. A možno ste si to všimli už pred týmto videom, už mám to intro urobené. Presents, takto. Tak. Dáme place order. Yes. Tak, a teraz sa nám to ako keby tak sťahuje. Teraz sa nám to tu vlastne načítava, ja už som to raz dneska dával, ale ja vám už neukážem, jak si to stiahnuť. Ja vám už vlastne teraz ukážem, jak to vyzerá. Takže ak to takto máme, tak tu máme toto. Vegino Presents. Takže toto je taký tutoriálík, ako si urobiť intro. A ešte sa vrátime dozadu. Vlastne máte tu hocičo. Napríklad tu máte, že si tam dávate fotky. A takto. Tu ešte raz. Tu si dáte napríklad na začiatok text, kde dá gulička a ďalej máte fotky, no proste fotku. A tak vlastne aj to niečo urobíme raz. Takže, ak sa vám video páčilo alebo pomohlo, nezabudnite dať odber, po príklade like a určite komentovať video, aby som vedel, čo mám ďalej robiť. Čau.